Čaute priatelia. Čaute. Vítajte späť na YouTubeovom kanáli Život v prírode Puškár. My sme sa vybrali do prírody. Máme tu prvý sneh. Dneska nám tu fúka hnusný severný vietor. No, mne slzia oči. Čiže nič ideálne. Posnažím sa nájsť nejaké miestečko, kde nebude fúkať, lebo pokiaľ fúka, sú teploty pod nulou a fúka takýto studený vietor, tá pocitová teplota sa neskutočne znásobuje dole a máte pocit, že umrznete. Ten vietor, to nie je to bohvie čo. Pôjdeme, chcem ísť do takej opustenejšej chatky, niekde tak tuto vyššie v lesoch, aspoň tam si možno budeme chránení pred tým vetrom a spravíme si možno nejaké dobré, teplé kakávko, keď už máme, a niečo samozrejme k tomu kakávku dobré, a keď už máme ten predvianočný čas, samozrejme v obchodoch už je po lete hneď, ale ja už to začínam mať, keď napadne ten prvý snežik. Takže ak máte záujem priatelia, tak isto si pozrite toto video. No a my sme sa posunuli už o kus ďalej a stále hľadáme tú chatku. Áno, niekde ju tu nájdeme, len samozrejme stále fúka vietor. Miestami sa nám podarí nájsť nejaké to zakryté miesto, čo je parádne. Je to tu úplne iná klíma, keď nefúka ten vietor. Ale ako vidíte, už je to tu krásne zimné, až na ten vietor. Tak my sa pomaličky pôjdeme presunúť tej chatke, ale najskôr musíme niekde tu nájsť. Priatelia, tak my sme už kde, Peťka? Sme v tej chatke. Áno, takže tu sme celkom chránení pred tým vetrom silným, takže paráda. Až na to, že je tu troška tých paučín. Troška dosť. Všade okolo, ale to nevadí. Vadí. Sme v prírode a bude nám tu aspoň o to teplejšie. Ja si tu pôjdem niečo vyložiť a pôjdeme si ohriať to kakávko a niečo dobré si tu dáme pod zub, keď už pomaličky idú tí Vianoce, aj keď ešte máme nejaký ten, koľko? Máme november. Za mesiac, že? Za chvíľku bude mesiac. Mesiac do Vianoc, takže už sa nám to pomaličky, ale skutočne blíži. Je ti zima, Peťka? Nie, nie je. Čo mi tu stále plače, že ti je zima? No a čo, s tým si musel rátať, že budem fňukať. Nenávidím zimu, je mi zima. Ty vole, myslela som si, že táto nová bunda ma zachráni, no ale ako...
Už keď som ťa zobral do dobrej vykúrenej chatky. Vykúrenej? A kde sa kúri? No musíš Je tu, to no. extrémna zima, priatelia. Necítim si už prsty na nohách. To bolo moje posolstvo. Ale možno, keď si dám kakao, tak to bude lepšie. No, tak my si ideme povyberať nejaké tie veci. Aj bože. Tu máš nejakú winter škole, vianočnú školu. Budeme mať. No. Rozprávaj, čo tam, kúkaš sa len na to. Ešte som zamrznutá. Sedíš. Jaj bože, vyťahni už ten varič, nech sa ohrejem. Toto. Mliečko na kakávku. Ježiš, ale my si dáme ešte najprv predtým teplý čajík. Ja som zabudol, že ja tu mám aj teplý čaj. No to hovoríš až teraz? No, aby si sa dohriala. Ja si to tu nastavujem tie veci. V tejto super luxusnej chatke. Takýto luxus to si nemôže nikto dovoliť. Máme termosku. No. Ja sa asi nemôžem hýbať, ja som úplne tuhá. No. Asi to tu pôjdem nastajlovať. Tuto a pôjdeme potom si dať ten čajíček, že? Áno. No tak my sme si to už nachystali. Peťku som poslal von, to sa môže akorát spoza okna na to pozerať. Ja idem dovnútra, je mi zima. Bo mi tu furt pili uši, že mi je zima, že tu zamrzne. Nedostaneš ani dobrý teplý čajík, nič. Chceš čajík? Áno, áno. No, dobre, tak ideme si najskôr dať troška teplého čajíku. No čo, už je ti lepšie? No. Ukáž, čo to piješ? Zo skleneného pohára v prírode? Čo? Ale ne, to je tritán. To je niečo... Tritán. Plás jak titán. No ten čaj je fajnovo teplý. No, No dobre. tak by ti bolo teplejšie. No super. Celou si ma oblial. Čo robíš na ten teplý čajík? Ten je výborný v tejto zime. No, tak vidíte, ja tu už mám aj mliečko nachystané, varič takto pripravený. No, hygienické podmienky nie sú, dá sa povedať, tie reštauračné, ale čo sa dá robiť, no. Musíme pracovať tam, kde sme, no. A tomu sa prispôsobiť. No, Peťka vraví, že ešte by si dala toho teplého čajíku. No to príde vhod teraz. Tak ešte si nalejeme. No. Fajne sa tu z neho dymí. Podmienky na čajík sú tu ideálne na teplý. No, pôjdeme a pripraviť to. Kakávko si tu.
No. Dáme si tu mliečko zohriať teplé. No. Teplúčko. Nech sa mi to tu zohrieva, kakálko máme tu. Gránko teda. Kakálko si spravíme. A niečo sladké si dáme k tomu. No, tak Peťka nám utrela poháriky a pôjdeme my si pripraviť to kakálko. Dobre ti je tam? Dobre. A hovorí, že je strašná zima. Áno. Čo už narobíme? Je mi zima. To je smutné. Radšej choď miešať to kakálko. To bude rozumnejšie. Čo to tu? Nič nám to pláva. A to je z minulého oného čaju, keď som robil z toho bylinkového. No skús to kakálko. Už to začína byť jemne teplé. Jemne Za iba. chvíľočku bude. Čo to tu pláva? Ja som ti to povedal. A prečo si to neumí? Ale však to je v tom sitku, tam sem tam to zajde ten čajík, vieš. Jaj, no však nevadí. No. Dobre pani kuchárka, dáme tu mliečko. Rozdelíme toto mliečko. No a teraz tam pôjde Peťka dať kakálko. No, teraz tam Peťka pridá kakálko. Jak to pracuje? No, mne tam daj poriadne, toho nešetrím. My tam. Čaká, to neviem, či bude tvoje alebo moje, však počkaj. Ja kakálko môžem vyššie. Ja viem, ty máš také sladké. No, ešte to nemá ani farbu. To prvé. Ešte dám, neboj. Poriadne. Ešte dáme. Ja si isto dám, ty si ochutnaj a ja si ešte pridám potom. Slabé. No však som ti povedal, že ty nemôžeš šetriť. To bude, neboj sa. No, my toto dorobíme a teraz pôjdem nakrájať tú štôlu, kúkneme sa, čo to je zač. No, takže kakavečko máme a teraz sa pozrieme na túto štóličku. Iha, to je tvrdé jak kámeň. To asi bude od tej zimy, že? No, neviem. Čo? Ale to bude požívateľné.
myslím, že to bude dobré. Hej? Čo ja viem. Uvidíme. Vyzerá to. Vianočná štôla. Takže priatelia, my už máme kakauko, máme túto Winterstollen a musíme povedať, že kombinácia kakauka a toto Veľmi Winterstollen. dobrá. No. Najprv som sa to už tak obával, keď som to krajal, že to bude. A bolo to také tuhé, ale ono tak asi má byť. Nie je to tuhé. Ale keď si to krajal, to bolo také... No je to super. Úplne sa to rozplýva a keď to zapijem tým... Ono je to podobné ako to panettone, tá štóla. Toto je zase také, toto je nemecké, nie? Či rakúske. Čo mi chutí vyššie. Takže veľmi dobrá. Tak je to výborné. Kakauko. Pripomína mi to detstvo. Vždy, keď sme ešte s babkou chodili na čerstvé mlieko. A možno nám spravila toto. A kakauko. Nejaký A pletenku. no, Vianočku. no to bola pecka. No vtedy, keď sme boli malí, tam ešte vieš toho mlieka, keď bolo, tam vždycky ostávali také tí, jak sa to volá, no, to tam plávalo, nie na mlieke, taká šupka sme to volali. No, viem, čo myslíš. Bola to šupka, vždycky sme hovorili, papka, na nedávaj, ale človek si na to zvykol, no. Teraz si to už nestane. No, toto je pecka. Už nám je lepšie, no. My si to ideme ešte vychutnávať a potom sa ešte ozveme, ale dneska je kosa, ale našťastie vonku fúka silný vietor, ale tu, aj keď je zima, ten vietor, keď nefúka, je to o dosť lepšie. Takže priatelia, my už si to tu len obalíme. Tu poupratujeme. No, daj to do tamty celítky. Ešte nepotrebujeme. Potrebujeme ešte. Netreba bohliako. Však keď mi je zima. Ja si tam natmáš ten celítek, to vypráš iba zo štólen. Štólen. Priatelia, mám pre vás dobrú radu. Keď idete takto v zime do prírody, zoberte si hlavne veľa kapesníkov. Tak viete ako no. Aj na soplíky a podobne. Kapesníky musia byť. No nič. My si to ideme pobaliť a pomaličky sa presunieme. Už na cestu domov, aby sme to nezamrzli, lebo keď človek stojí stále a má tí topánky, tak mu celkom tu nohy mrznú, ale už je tá práva vianočná atmosféra. Priatelia, ako vidíte, my už sme sa pobrali na cestu domov. Dnes v tomto mrazivom dni sme si to užili. Ja som si troška pofrflala, ale prežila som to. Bolo to nakoniec super. Štóla, Weihnachtsstollen bola výborná, kakauko taktiež. Kde by si mala takýto krásny zážitok? Sice hovorím všade naokolo, fúka dneska hnusný severák, no našťastie tuto sme ako tak chránení, ale všade naokolo človek počuje silný vietor, ale čo sa dá robiť? Dneska sme si to užili v takejto opustenej chatke, troška sme si dali to kakauko, nejaké ten Stollen, Winterstollen a sme si to vychutnali. Aj keď nohy už mrznú, pokiaľ človek
na chvíľku takto zastaví. Pokiaľ chodíte, ale však zase sa nám to rozprúdi, keď budeme chodiť, ale keď človek chcel by to sa vyzúť z týchto pánok a Prežil troška... si ma? Prežil som ťa, no. No, on trpí, no. Ne, Lebo ja vždycky frflám, keď mi je zima. No ale ja za to nemôžem. No mne je proste zima. No ale máš zase zážitok nový, na ktorý nikdy nezabudneš. Priatelia, dúfam, že sa vám páčilo toto videjko, jak áno, tak čo? Zanechajte určite like, hoďte nejaký komentár, priatelia. Pokiaľ neodoberáte a máte radi naše videá, tak určite sa prihláste na odber. No a však už pomaličky sa nám začína blížiť ten čas vianočný, tak máme už aj ten snežík, no ale uvidíme, asi do Vianoc zase nebude na Vianoce, ako to býva. No. Tak teraz sa to troška vyblázni, no uvidíme, necháme sa prekvapiť a no čo priatelia, tak my sa potom vidíme na budúce pri nejakom tom videu z prírody a tak sa držte a Čaute. Deck the halls with boughs of holly. Fa la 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 la. 'Tis the season to be jolly. Fa la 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 la. Don we now our gay apparel.